Už dlhšie som rozmýšľala nad tým, že by som mohla spraviť výzvu 20 000 krokov za deň. Išla som do Tatier na pár dní. Prvý deň som spravila vyše 20 000 krokov. Druhý deň som si povedala, že by som mohla spraviť o pár krokov viac. Druhý deň som spravila tiež 20 000 krokov. Tretí deň som si povedala, že keď prvé 2 dni som spravila 20 000, mohlo by sa mi aj teraz podariť. Spravila som vyše 20 000 krokov. Štvrtý deň som tak rozmýšľala a povedala som si, čo keby som spravila 100 000 krokov za 5 dní. Prešiel 4., 5. deň a večer v ten 5. deň som spravila 101 063 krokov. Spravila som svoj osobný rekord. Veľmi sa teším, vidíte, že sa to dá.